Ľudia, ktorí majú takýto typ postúry, sa na to väčšinou samozrejme sťažujú, že sú prílišne zrbení, okolie ich trošku demonizuje a chcú s tým niečo robiť. Takže ukážeme si na napravenie tejto postúry dva jednoduché cviky. Prvý cvik bude písmeno T, čiže ruky si dáme akoby do pozície kríža a momentálne Jakub začne vykonávať pohyb smerom nahor a smerom naspäť dolu až ku zemi. Takto spravíme 10 opakovaní a urobíme 3 série. Týmto spôsobom precvičíme najmä stredný trapez a aj romboidej, ktoré pomáhajú spájať lopatky a trošku vyrovnávať hrudnú kyfózu. Druhý cvik bude tzv. Y, čiže len ruky pôjdu do jemného sklonu a ideme v takomto 45 stupňovom uhle smerom nahor. Technika je v podstate úplne rovnaká, ideme z dola nahor a zase urobíme 10 opakovaní po 3 série. Pri tomto cvičení zapojíme trošku viacej spodné vlákna trapezu, čiže spodný trapez, a takisto urobíme rovnaký efekt. Vyskúšajte si, málo by vám to pomôcť.